Búrková smršť vyčíňala aj v Rakúsku a v Česku. Spôsobila dopravný chaos, ale v niektorých oblastiach aj veľké materiálne škody. Na Morave zostali tisíce domácností bez prúdu. Silný vietor vyvracal stromy a pod jedným v okrese Blansko dokonca zomrela žena. Búrky napáchali najviac škôd najmä na juhu krajiny, kde spadlo až 7 cm vody, čo je asi 720 litrov na štvorcový meter. Hasiči počas noci absolvovali asi 150 výjazdov. V noci se ta situace nejvíce vyhrotila především na Blanensku, kde padali i v ranních hodinách stromy. Záchranárov volali prevažne k popadaným stromom. Búrka poškodila aj strechy a elektrické vedenia. Na niektorých miestach padali krúpy veľké ako golfové loptičky. Ak začalo pršeť a kroupy. Víkendové búrky pravdepodobne ukončili tropické horúčavy, ktoré trápili Česko posledné dni a budúci týždeň by už nemalo byť viac ako 23 stupňov Celzia. Michael Satmári, televízia Markíza.